Slávko Lichner. Spolu takto hrávame už od malička a tak hádam vám to takto spríjemné. Príjemný zážitok prajeme. A organizujeme rôzne podujatia pre deti, mládež a starších od nás. Sú to napríklad rôzne turnaje, či už futbalové alebo volejbalové, taktiež spoločenské akcie, sem tam nejaký koncert a taktiež aj súťaže. Práve na základe nejakej súťaže sme sa tu dnes stretli. Spolu s mestom Žarnovice sme v júli tohto roku vyhlásili súťaž pod názvom Logo Žarnovice podľa vás. Cieľom tejto súťaže bolo vytvoriť voľný návrh pre logo Žarnovice, ktoré by reprezentovalo Žarnovice na vonok a moderne. Počas všetkých etáp tejto súťaže sa stretávali s ľuďmi, ktorí nám kladli otázku, že prečo rušíme tento E, ktorý už máme. Vysvetlili sme im to tak, že vlastne E nerušíme, ale vytvárame logo, ktoré bude prezentované popri erbe a bude uverejňované tam, kde ho môže to logo nahradiť. A chcel by som poprosiť pána primátora, či by nám povedal, že kde všade by ho bolo možné uverejniť. Už teraz, hneď? Môžete. Dobre, takže ja by som vás ponovne teda chcel všetkých pozdraviť, ktorí ste sem prišli. Ja som veľmi rád, že sa tu zišla takáto spoločnosť. Pretože ja musím prvom rade povedať, že som rád, že títo mladí ľudia sa snažia robiť niečo zmysluplné. A napríklad výsledkom toho je aj táto súťaž o logo mesta Žarnovice. Kde by mohlo byť použité? No, ja osobne si myslím, že toto je taký prvý pokus o to logo Žarnovice. A myslím si, že my sa budeme snažiť to logo uviezť asi tak do života, teda to víťazné, že budeme ho prezentovať všade tam, kde sa bude prezentovať to logo. To znamená, že na oficiálnych dokladoch, ktoré mesto alebo mestský úrad používa, či už v správnom konaní, určite sa nebude dať použiť. Ale pri všetkých iných súvislostiach, pri prezentácii činnosti na našej webovej stránke,
pri vydávaní žiarnárskeho mesačníka. Ja si myslím, že začneme toto víťazné logo zverejňovať, tak aby skutočne aj sa s ním stotožnili, ale zároveň teda by bolo aj prijaté verejnosťou ako logo, pretože ja si myslím, že to logo by bez akýchkoľvek nejakých nápovedí, to víťazné, by malo povedať tomu, kto sa nám díva, že je to vlastne logo Žarnovice. A dúfam, že to logo bude úspešné. Pokiaľ nie, no tak budeme to brať ako prvý pokus a nejakú snahu niečo v tomto smere spraviť. Takže ja chcem sa prvé poďakovať tým mladým ľuďom z mesta, vám všetkým, ktorí ste aktívne prispeli do tejto súťaže. No a želám si vám to, že toto logo sa v živote nášho mesta, v živote našich občanov ujme. Ďakujem. Táto súťaž začala 1. júla a prebiehala až do 30. septembra, kedy nám súťaže si posielali svoje návrhy na našu e-mailovú adresu. Prišlo ich celkovo 49, čo nás nesmierne teší, pretože do septembra to vyzeralo tak, že sa zúčastnil len nízky počet. Návrhy boli rôzne a boli rôzne spracované. Najviac tým návrhárom imponovali naše hory. Kostol, kaštiel, mosty, plocha dráha a podobne. Teraz by som pristúpil k prvému vyhodnoteniu. Druhou etapou a taktiež prvou kategóriou bolo hlasovanie na Facebooku, ktoré trvalo celý október. Toto hlasovanie bolo dosť napínavé, teda aspoň podľa môjho názoru, pretože až do posledného dňa sme nevedeli, kto bude tým víťazom. Víťazom tejto kategórie sa stala Nela Gutmanová, žiačka súkromnej strednej umeleckej školy v Hodoši Hámrov s počtom hlasov 478. Dňa 22. októbra sa stretla šesťčlenná porota v zložení Hraňo Vojtko, Erik Oslanec, inžinierka Judita Žadoňová, ktorá je tu prítomná, inžinierka Mária Čákovská-Pánová, magisterka Miroslava Škreková, ktorá je tu tiež prítomná, a Zuzana Komendová, akademická maliarka. Porota sa zhodla a vybrala logo, ktoré sa im najviac páčilo. Tým logom sa stalo logo inžiniera Richarda Kováčika. Gratulujeme. Sa ospravedlňuje, pretože býva v Košicách, ale prečo teraz neviem presne. Prišla pred viacenú ideou sesternica. Odkážte teda, že mu gratulujem a že sa mi ho veľmi páči. Poslednou kategóriou bolo hlasovanie počas výstavy. To trvá až do dnes, od 3. novembra. Loga môžete vidieť na tejto strane. Ľudia mohli hlasovať od 3. novembra až do 6. novembra a rozhodli tak, že výkazom tejto kategórie sa stala dievča. Barbora Palatínusová s počtom hlasom 26. Celkového víťaza. Vyberalo sa z troch tých víťazných návrhov, čiže od návrhu od Nely Gutmanovej, Barbory Palatinusovej a inžiniera Richarda Kováčika. Vybral ho pán primátor dnes. No, spolu sme sa, alebo ako to nazvať, zhodli z tých troch víťazných. Tým víťazným logom sa stalo logo Richarda Kováčika. A taktiež získava aj finančný príspevok od pána primátora. Ďakujem. Aj my. Ďakujem vám, že ste sa zúčastnili. Chcem poďakovať mestu Žarnovice za spoluprácu, taktiež aj pánovi primátorovi Kamilovi Dánkovi. Firme Jumati, ktorá nám poskytla služby, či už v tlačení alebo v sponzorstve. A teraz by som chcel
poprosiť, pozvať, si pozrieť vloga, ktorý si nevideli taktiež, ktorý sa z minulého týždňa po to leta a taktiež sa môžete účastniť. Ďakujem za pozornosť. Dokonca úplne človek, ktorý to spomínal, neviem, ako sa mu k tomu dostal. Vôbec, to je taká jeho vášeň, ako naozaj o tie logá, ako náhle nejaká súťaž sa vypíše na internete, tak teda on sa... Thank you.